Vítam vás v ďalšej epizóde Buzzer Beater NBA Show. Moje meno je Joe Trendy a je tu môj pravidelný uh, ho kolega oh, host. Hey, hey, hey. Pravidelný, host. Koleg, pravidelný kolega Tomáš Prokop, takže Tomáš, ahoj. Vítam ťa. Čau. Teo, ešte predtým ako sa rozbehnieme, a budem niečo rozprávať, tak som ti niečo donesol. O, oh. <laughs> yes, takže OK, budeme rozbalovať, ak tam budú nejaké výborné. Ja, He, mám k tak... tomu takú prvovitku, bol som v Nemecku na nemeckom hokejovom pohári nice. a išli, to je v Riti ďaleko v Krefelde, tak sme išli do Holandska, do Rotterdamu a tak sa prechádzam po meste, chcel som deťom nejaké hračky kúpiť a šup, obrovský obchod s kartičkami, nejaký yeah. američan, čo sa do Holandska toto... Mm -hmm úplne všetky mal tam karty za 800, no proste strašilo a ja tak pozerám, neviem, že tak som si niečo hovorím, že vyberem si a ja neviem, že keď už som tam, že dojsem aj Teovi a hey. typko som začal rozprávať, máme show a neviem čo, hey. tak bol úplne vriti z toho hey. Američana, že no, podľa mňa Slovensko a že tu nejaký basketbal viem, o ňom vieme, ale tak bola to celkom sranda. Super, ďakujem ti yeah. veľmi pekne, budem ťa informovať, že či to je ne, nejaký podpis Lebrona a môžem ne, ukončiť kariéru už potom a predať to. Ale super, ďakujem veľmi pekne, teším sa. No mám tu na vrchu Luku a Ziona. A myslím, že aj minimálne o Lukovi sa dnes budeme baviť. V NBA máme vyhlásených hráčov týždňa, Joel Embiid a Steph Curry. Ja by som sa kľúne o týchto dvoch hráčoch, pretože myslím si, že Joel Embiid predvádza za fantastické výkony, minimálne ten, čo do úplne nedávno, 59 bodov, čo je, že extrém. A naozaj aj Filadelfia hrajú bez Hardena, ale celkom začali sa možno, že tak zviechať, aj keď samozrejme je to nevyspýtateľné tie zápasy. Ale čo, jak by si ty zhodnotil Joela Embiida a jeho možno, že aj impact na tú hru, samozrejme za mňa veľký, ale či vlastne, že ten jeho impact, že či je to fakt, že úplne najviac kľúčový hráč momentálne vo file. Na začiatku sezóny nevyzeral veľmi dobre aj hovorí, že má nejaké zranenie. No, je toto. Že tam bol nejaký problém, ale teraz rád, ja som pozeral ten zápas s tým Utahom. Ako už ten začiatok bránil ho Kelly Olinik, tak John mm. tak usmiel, ale ty ma ideš tak dal mu, uh, uh, mu hneď na začiatku blok, takže mu zobral loptu, potom dal cez neho koš. A to je úžasné, nám sledoval, akože vyzeral zase tak, že nie je zranený, zase asi, zase, zase, neviem, prečo ten koleno narazil, potom zase tam načo chytal. Tak sleduješ, keď je sleduješ Anthonyho Davisa hrať, <laughs> je to asi to isté, že vlastne chudá. Áno, čo áno, sa môže hlavne tých 59 a hlavne to úžasne to robí, ak si vie vypýtať fal, vie proste vie ísť tým veľkým telom do koša, tak aby si vypýtal fal. Dvojky z odskoku, presahá za trojky, ktoré mu až tak nešli. To je proste nenastaviteľné. ako berem, že Utah nemal nejakého takého super na neho, ale aj ho zdvojovali, a všetko robili, proste, keď ho zdvojili, tak prihral, doskakoval, úžasný výkon a ešte super bolo to, že v čtvrtej štvrtine, na začiatku čtvrtej štvrtiny mal, mal, proste jeden blok a nakoniec to skončil so siedmi. na posledných piatich minútach proste Utah sa sa do koša. Tam dal, tam dal, blok Sextonovi, tam dal blok Olinikovi, tam dal blok ešte, tuším, neviem či Clarksonovi alebo niekom tam dal takú odosku, akože brutálne hral, pred, zober si, že to bol neviem, či back to back, alebo mali deň, pre voľno a dal 40 bodov pred tým v zápase. Áno. Hra skvelé je, zase ukazuje, že na tej najvyššej svojej úrovni tam, jeho môže zastaviť len zdravie, proste, to je, Joel Embiid je v tej kategórii tých, dajme tomu, top 5 hráčov NBA, uh -huh. ktorých môže zastaviť len zdravie, jeho žiadna obrana nezastaví, jeho proste, aj keď ho budú zdvojovať, tak on to prihrá. Uh, má strelu z odskoku, má vnik, vie si perfektne vypýtať fau, má taký ten killer instinct, že vlastne je taký, že že chce vyhrať a dať to pocítiť. Není tam, že nik nikým nik sa bude bráť alebo tak ďalej. Je to beast. A to <laughs> im stále nehrá Harden, takže, takže to uvidíme. Maxi sa veľmi zlepšil, má aj strelu, má aj vnik, body tá fila, fila, je zaujímavá, uvidíme, ako tí roleplayeri a uvidíme, čo ten Dog Rivers, lebo už som minule som za ním rozčiloval, že som jeho fanúšik, ale ten, schopili sa, ale tak schopili sa hlavne kvôli Embidovi. Áno, takže je dôležité mať takého hráča, ktorý vlastne že ťahá ten tím. A... Ja, ešte jednu vec som povedal, prepáčte, že, že že, on má možno ešte taký, že dvakrát skončil druhý v tom MVP, MVP dí, áno. hlasovaní, takže to je možno ďalšia vec, by, ktorú, ktorú, ktorú po ktorej túžia chce ju vyjať, lebo no. ten jeho pík kariéry, veď teraz má koľko 27,8, uvidíme, koľko ešte bude hey. na takomto. Áno, ale myslím, že je aj naštvaný aj na to playoff, že akože je to MVP, OK, ale že misia je tam určite ešte aj väčšia. To určite, určite, tak lebo... je titul ako prvý, ale predsa len si zober, že všetci tí špičkoví hráči, ktorí sú teraz najlepší, to MVP majú ešte dobre, Luka ešte nemá dončiť, ale tak ten, ten je stále mladý, ale, áno. ale tí ostatní už tie MVP získali, tak podľa mňa to je pre MVP určite motivácia. Áno, veľmi dôležité ocenenie, ale samozrejme zaslúžené. No a spomínal som aj Stefa Kariho, ktorý tiež podáva fantastické výkony, ale... To je tá séria uh, Golden State, nie je až taká dobrá, by som povedal. Sú tam tie prehry, akože boli aj nejaká výhra občas, ale je to stále také, že nedokážu sa otrhnúť. Uh, Utrhnúť, že, že teraz sme vyhrali zápas a teraz dáme 5 po sebe výhra alebo niečo také, čo by som čakal od takého týmu. Je tam tak viacej problémov. Uh, teraz aj Clay Thompson, myslím, zranil a napríklad aj tí, ale aj tí, čo sme sa bavili o tej lavičke, že aká môže byť dobrá a takto, no Weissman, dvojka draftu, ten je aktuálne, že hrozný, ten z piatich zápasov, že tri ani nenastúpil, v jednom dal, že ja viem, 5 bodov a už vlastne dneska som čítal, že pôjde asi do G -League. Čiže ten je na tom hrozne. A aj tí ostatní, ani ten, ten Moody, myslím, že tiež tam má nejaké také skôr temnejšie chvíľky, alebo že nikce lavičky sa nevie utrhnúť, ako keby. Problém je, to sme už minule rozoberali, je tá obrana nemajú doskakovanie. Mm. chýba im dĺžka, chýbajú im vysoký rač. Normálne sa, im, sa ukazuje, že ten Otto Porter junior, dajme tomu Gary Payton uh, second, aj keď proste je malý, ale, ale je výborný obranca, uh, nebrania. A hlavne problém je ten, že už to nie je okolo kde dokonca, je to o Kevonovi lúnym, že on keď je na, na palubovke, tak brania veľmi dobre, bez neho nebrania. Mm -hmm. A Golden State musí rýchlo, dobre, v noci rozbili sa António, to je jeden, jeden také víťazstvo, ale predtým som pozeral, ako zase premarnili tú kľač situáciu zo so Sacramento, Sacramento ale hrali, no. hrali zle. A oni si musia uvedomiť, že či chcú premarniť sezó ďalšiu sezónu Stefa Curry, lebo on hrá možno najlepšie v živote, on hrá fantasticky, perfektne striela trojky, dáva body, je strašne efektívny a tak. Čiže teraz musia oni proste rozmýšľať nad tým, že čo spraviť. Áno, Wisemena nedá sa asi developovať hráčov a aj hrať dobre. Dobre, teraz mal Jordan Pool výborný zápas, aj Moody s Cummingom vyzerali lepšie, ale to je slabé Sen Antonio. Uvidíme, mm -hmm. ak aké to bude konzistentné. Wisemena je úplne stratený, úplne je vidieť, že ten profi basketbal nehral v takom silnom týme. Nevie tie rotácie, nevie, čo má robiť a tak ďalej. Nevie, on je taký, že keď ro rotuje po pick ale nevie prihrať. Hm. Čiže oni musia... Vieš, oni majú všetky karty v rukách, lebo majú dobrý mladý hráčov, majú zaujímavý hráčov, oni môžu spraviť nejaký trade, ktorý proste by úplne pomenil ten tým. Ale teraz sa musia rozhodnúť, či ešte majú trpezlivosť s tým, aby to, aby to spravili, aby čakali, že kým sa rozorajú, len to je to, čo som ti hovoril, že minule, že môže im ísť vlak a budú mimo to všetky a, a nepodarí sa im to dobehnúť. Alebo spravia nejaký veľký trade, aby nepremarnili tu Stefovu ďalšiu ako Dobre, Stef, koľko má? 35? No. Čiže vyzerá výborne, má nejakú dietu a tak ďalej, ale vieš, to, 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 v tomto veku už sa to môže veľmi rýchlo skracovať. Čiže Golden Sten je na takej hrane rozhodnutia, ale on hrá úžasne, len na nich sa ťažko pozerá. Pozeral som pár zápasov aj so slavými týmami, aj s Orlando, čo prehrali Áno. a tak ďalej, že to je také, že, že vôbec nemajú nejaký flow. Ale musím ti dať shout out, lebo že si to minulú sezónu, myslím, že sme sa bavili, si rola, že Stef Curry môže byť ešte lepší a <laughs> vlastne v tejto sezóne mu to ide, takže uh, shoutout tvojemu, tvojemu vizionárstvu basketbalovému. Ha, taku, no ako, vieš čo, uh, lebo je on je jeden z tých malých hráčov, ktorý proste stále na sebe pracuje, že keď uh -huh. sa môže v maličkosti zlepšovať, že dajme tomu teraz strepnem, že nebude z meso alebo niečo, vieš? a plus aj tie jeho... Enormné tréningy, kde, kde trénuje, sme sa o tom bavili už veľakrát, že trénuje, že sa hrájú len čisté koše, vieš. Mm -hmm. Hej, hej, hej. <laughs> to, je to bolo to, to jedno video, čo tam si hey. hádzal najprv takú šialený lop tam ja, hodila. potom... Ja úplne minulé normálne, normálne napadlo, tyko, že neviem, či by do toho išlo LA a či by toto spravili, ale ja by som išiel možno aj do toho, že ako berem, že asi chcú Clay Thompsona, aby mu vyvesili dres, ale že Clay Thompson s uh, Draymondom Greenom za Anthony Davisa, vieš, proste. Mm -hmm. To by bol zaujme, veľmi zaujímavý trade, jasne, chápem, že je tam nejaká connection a nejaké veci, niekto tam funguje roky a Golden State... Taká performing. dynastia, vieš. Že... A v by, spra bolo, by to, bolo by to asi obrovská zmena, neviem, ale celkom na ma to bavilo, že proste by hral, prvýkrát v živote by hral Steph s Hall of Famerom pod Košovým, mm -hmm. vieš. To by vyzeralo veľmi zaujímavo, taká dvojica, to áno, ale vidíš, keď si toho Anthonyho Davisa, tak mi napadlo, že nedávno sme sa, keď som ti písal, že mne by sa možno, že páčila dvojka, že Luka Dončíč a Anthony Davis. To by bolo úžasné. To by bolo, že super a vlastne môžeme sa dostať ku Lukovi a vlastne jeho výkonom, ktoré sú od začiatku sezóny až po teraz, čo sa bavíme, že fantastické. To je ako... Ako sme sa bavili, že aj Embiid ťahá ten tým sám, tak dončič ešte dvakrát viac ťahá podľa mňa ten Dallas. Čiže super, že to je také výkony, že uvidíme, či sa to nedastaví až na tom MVP na konci sezóny. Áno, tam podľa mňa môžete o tom rozhodnúť len uvidíme, že ten a umiestnenie toho týmu. A tam je to celé o tom usage rate. Ja som si pozeral nejaké čísla, to sa tuším počítal nejakého 2013. alebo tak ďalej. A nikdy nikto nemal viac ako 19,5. A Luka Dončí má 23,5. Mm -hmm. Čiže to, to, je, už, to, to, je to dosť... sú, levely, to sú levely, ktoré Russell Westbrook Oklahoma alebo James Harden Houston, mm -hmm. že proste všetko sa točilo okolo toho jedného hráča a všetko to je o tom, o tom Lukovi a je to o tom, jak regenerácia, jak sa dokáže dostať do kopy a tak ďalej. Pritom ani nejaké dobre trojky, ale to jak on, on, je ten ofenzívny guru, že vlastne jak dokáže nájsť tie miesta, jak dokáže využiť to svoje telo, jak mm. dokáže hrať tie dajme tomu ten Eurostep a proste dáva šesky a tak ďalej. Ale lebo celkovo tí radši okolo neho, ne, Divinity má 18 bol na zápas, Christian Wood má 16, ale Neviem, či im to bude fungovať v tých rozhodujúcich momentoch, lebo napríklad Jason Kidd dal jasne najavo, že Christian Wood nemôže, nemôže hrať tie klad, situácie na konci kvôli uh -huh. obrane, že proste mu neverí v tých situáciách, Vidi je taký up and down a okolo toho veľa je to na neho a podľa mňa oni úplne, úplne to pokazili s tým, že nedokázali predlžiť zmluvu s tým Bronsonom. Vieš, lebo New York ho podpísal nejakých tuším 110 miliónov a... To sú, to sú akože priateľné peniaze z hľadiska budúcnosti, ak pôjde ten Cup Space hore, vieš? Že vlastne takéto Ej. zmluvy budú úplne v play, Že sa, sa hovorí, že sa budú maximálne players, budú podpísať 300-350 miliónové zmluvy, že to bude ešte také obrovské peniaze. Okay. A oni z tohto dôvodu proste nerokázali predlžiť hráča, ktorý, ktorý ukázal, že vie veľa vedľa toho luku, vieš? No, určite majú čo robiť, dala sa, aby to nejak vyzeral ten tým, ale tak držia sa v tej onej na tom šiestom mieste v tej konferencii, čiže nie, nie je to úplne, že je zlé, ale to sme sa bavili vlastne že aj minule. Príde playoff, zmení sa ten basket a neviem, že či, či až taký genius ten Lukáš, že by to sám dovedol. Do, akože dokáže možná možno nejakú jednu, možno dve série uvidíme a plus ďalšia vec, že oni majú aj také prehry, ktoré by sa nečakali. Že napríklad prehrali s Washingtonom, ktorý hral bez Bíla a Porzingis sa prehrali, tuším, s Orlandom, ktorý hral bez Bankera. Vieš, mm -hmm. vlastne, také tie zápasy, ktoré a tam pokazili proste tie záverečné situácie, že to sú zápasy, kde čaká, že budú vyrábať o 15 bodov v závere, mm -hmm. to v poličke dohrajú. Vieš. Čiže to je také, že... A strašne majú taký teráči, že majú nevyrovnané výkony, vieš, že to s tým Hardway Junior ti dokáže za 30 bodov a potom 2 alebo ja neviem Vinnie Smith tiež niekedy má nejaký nejaký impact na ten tým, niekedy nemá. Oni sa tiež musia teraz rozmýšľať, či to chcú úplne komplet rozbiť a ísť niečo ponosť Lukovi, len toho, do toho musia dať draftpiky mm -hmm. alebo ešte vydržať, lebo vieš, to je také, on má podpísanú zmluvu na dlho, ešte tam na 3-4 roky, ale pod, vieš, tá jeho nespokojnosť sa môže stupňovať a môže to proste Buď to skončí ako u hráčov, ktorí chceli odísť, ako Anthony Davis v New Orleans. že to alebo, alebo keď sa im to podarí, je taká pek, počul som takú peknú, peknú, prirovnanie, že musia nájsť svojho Drew Holidaya. Pamätáš si, bol, bol Janis v Milwaukee a všetci hovorili, Chicago, Miami ho chce, Dallas ho chce, všetci ho chcú a proste Milovky povedalo, že dáme teraz veľa draftpikov, obetujeme veľa, donesieme Drew lidé, že možno ho aj preplatíme z New Orleans a nakoniec sa to ukázalo, že to je presne ten hráč, ktorý, im chýbal a vyhrali titul a Janis im predložil zmluvu. Čiže to je, oni potrebujú takého svojho Drew len tam je ešte trošku druhá vec, že Milwaukee stále mal Chrisa Middletona, vieš, že proste Dallas nemá takú, takého druhého hráča pri Lukovi, uh -huh. ako je Chris Middleton. No mne to chyba v tom Dallase, že tam akože ten Lukáš jari a potom akože hej, pekné priemery majú tí typci, ale není to... Není to takéto ono. A, a to, akože on na ňo sa, ja na ňo, aj ty podľa mňa ako basketbalový fan, to rád na ňo pozerá, že ako on dokáže vyriešiť tie útočné situácie. Ale potom už keď to viac a viac ide, tak si hovorí, že, že že, vieš, že to bojíš sa, nezraní, či, nezrání, či ne, či bude mať dosť uh, kondície na to, aby hral v tých rozhodujúcich časoch sezóny a v play-off. Mm -hmm. Čiže je to také, že nikdy nie je dobré, keď jeden hráč robí všetko. Je... Zober si, že aj Jordan proste mal okolo seba ten, t tých ostatných hráčov, Scottyho, Pippena a, a tak ďalej, ktorí proste robili tie veci, že, čiže ne, nemusel všetko iba on spraviť. Vieš? Áno, e, tak uvidíme, ak sa bude dariť Dallasu, ale že celkom som na nich zvedavý. Ale myslím, že minulú sezónu mali ešte tak, takú jednu fázu, že Luka bol nejak zranený a prekvapivo hrali dobre, že vyhrávali. To, ale to myslím, že to bolo ešte pred uh, tradeom aj Porzinky sa. Nie, nie, som si teraz Výborne istý, že... bránili, vieš, ten, uh -huh. tento rok majú trošku problém, že tak dobre nebránia, vieš, že proste, no. že tak bráni, tak vieš, a ten Branson, si zober, že keď bol, keď bol Lukas zranený v playoff sérii, tak Brunson mal 34 a 41 bodový zápas, vieš, že proste mali toho hráča, aj, že ktorý to... to dokázal potiahnuť, neviem, či Dean je, DVD je taký level. No, nechajme sa prekvapiť. Ďalším tým, ktorý by som možno sa pozrel, alebo tak zkrátke ja sme aj minul, minulú epizódu sme s ním začínali, ale Brooklyn Nets vlastne majú nového trenera, alebo či už, či už je nastalo, alebo tak a, a Jacques Vaughn alebo neviem, ak správne sa čítať číta jeho meno, zatiaľ že 6-2 ťahajú šnúru, aj keď teraz prehrali dva zápasy v LA na prekvapenie aj z Lakers, čo je neuveriteľné. No a mne sa páči, že ten tréner, lebo vravel sa, že udoka a takto, ale nakoniec si podľa mňa uvedomili sami, že aký to môže mať dopad. A bolo tam aj niečo, že možno, že Silver, Adam Silver, vlastne komis NBA, že by možno, že zamietol podpis toho udoku. Tak vlastne tento tréner, že zatiaľ sa mu celkom dobre darí, čítal som aj rozhovory, Joe Harris vral, že úplne ako keby zjednodušil hru, alebo niečo také, že ten systém, takisto aj Kevin Durant sa pochválne o ňom vyjadril. A sa mi páčilo, že ten tréner hovoril, že že je si vedomý, že asi nebol prvá voľba, aby ho zobrali, ale že podľa mňa, že, on, že, podľa mňa, že nebol som ani prvá voľba mojej ženy a sme spolu 20 rokov a funguje to, takže <laughs> uvidíme, či aj Brooklyn bude mať takéto šťastie, ale vyzerajú nejak lepšie, Kyrie Irving nehra, ale no Kyrie, no problém. No ben Simons teraz, že chýbal, ale akože ja neviem, či vôbec bola taká štatistika, že Joel Embiid v jednom zápase 59 bodov. Ben, ben Simons to 48, tuším. Ne? Hej, hej, v celej sezóne, takže to bolo celkom zaujímavé. No myslíš, že ten Nets potrebovali takýto nejaký impuls? O, začali brániť. Uh -huh. To je podľa mňa základná vec a podľa mňa dosť aj pomohlo to, že sa vrátil Seth Curry, vieš? Vlastne, že z lavičky dokáže 20 bodov, je strelec. No výborné dva zápasy ale myslím, že teraz sa zase trošku zranil. Čiže to je taká vec, ale stále si myslím, že to je tým, v ktorom ten Kevin Durant nakoniec nedohra sezonu a niekam ho vymenia, lebo si to, si to, neviem predstaviť, že by sa zlepšili na taký level, aby boli medzi kontendermi, aj keď, sa, aj keď ten Kyrie sa dajme tomu vráti. Ale hrajú dobre, proste majú trenera, ktorý, ktorý robí dobré rozhodnutia. Steve Nash musí vidieť, že sa musí, musí, musí ešte veľa učiť. Vieš, že vlastne uh, celé to je možno aj o, tej, o tom, že či si schopný a ochotný robiť tie rozhodnutia. Tam som čítal také veci, že Kyrie Ring absolútne, že Steve Nash mu dával nejaké pokyny z lavičky, on ho absolútne nepočúval. Že to bolo, to bolo úplne celé zlé. A Plus musíš mať dobrý, podľa mňa, v silnom NBA musíš mať dobrý aj ten coaching stav okolo, vieš? Že vlastne tí asistenti to vidí, že tie najlepšie týmy, čo sú Golden State, San Antonio pred tým, alebo ja neviem, Boston, alebo tak ďalej, že tie ostatné týmy majú potom zaujímavé o tých asistentov, aby sa dostali na ten headcount job. Preste, že veľa z nich fakt napísalo, že príbej tým, že išli s asistentov. Áno, áno. A druhá vec je, že Kevin Durant je stále tak úžasný hráč, že proste ten nebude v týme, ktorý bude predposledný v NBA, že vlastne oni furt budú mať nejakú silu s tým Kevinom Durantom v, v, tý, v tej zostave. Ale stále si myslím, že ani na ten top 4 alebo tak tej východnej konferici proste na to nemajú kvalitu. aj Dokonca možno aj Skyrim, že vlastne bol by som prekvapený, keby začali tak, tak výborne hrať. Možno sa to stane a možno mi závod, zatvoria ústa, ale... Potom, aký to tam je mes posledný rok a pol, tak vieš, to už, to už ťažko. Ty, to... Hey, ale akože nový trener presne môže byť ten správny impuls, zatiaľ akože celkom dobre to vyzerá, čiže uh, sú vlastne... som rád, že nezobrali toho udoku. To je, to je super, že vlastne uvedomili hey, lo... si, že nebudeme ešte viac prijať oleja, oleja do ohňa a robiť ešte väčší bordel ako z toho je, aby sa zase písalo o nejakých iných veciach tak proste ideme s našim coaching staffom, veď o, Ovo nový, sa už predtým hovoril, že je dobrý tréner, takže dostal tu... Čokovač taký sympatiak je, tak... Brato, áno, áno, ja si neviem, tam, ako hráč, tak to je celkom, celkom solidný mm -hmm. solid basketbalista. Áno, tak vidíme, že niekedy skúsenosti z NBA si môžeš že priniesť aj do coachingu, aj keď u Steve'ovi Nešovi to až tak neplatilo. Ale to je fakt, že veľa hráčov, že dobrý, dobrý hráč a nie moc dobrý tréner. Akurát čo on si byl abz, aj keď ju ten teraz... Že teraz, tom, teraz, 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 ter, teraz, začal dobre, ale minulú sezónu nemal až takú. Hey, ale sú príklady, Ajziach, Ajziach vieš, ktorý proste, ktorý proste bol... A... A Larry Bird, akože ten trénoval tú Indianu vtedy, boli hey, to boli vtedy dobrí. A potom a... ako manažer sa ukázal, vieš, potom uh -huh. ako úplne, úplne, ako to je mimo basketbalu, ale najväčší príklad je Wayne Grecky, vieš, ktorý uh -huh. je najlepší hokejista v a ako tréner bolo o ničom. Uh -huh. Laci Shoutoutu Lacinať by vedelo nám rozprávať ešte vo Fenixe. Áno, ja, no, to, to si povedal, <laughs> že valíme medzi sebou, že celko zaujímavé pnutie. A nie v tom dobrom slova zmysle. Ale dobre, spomenuli sme Udoku a tak by som sa vrátil k jeho starému Týmu. Boston Celtics, ktorí teraz aktuálne hrajú v najlepšej forme zo všetkých týmov NBA, respektíve majú 7 víťazstiev za sebou. Ten tým vyzerá super, Jason Tatum hrá vynikajúco, Jalen Brown. Trošku je pre mňa také, možno, že trochu sklamanie Malcolm Brogdon. Ten úplne, možno, že som od neho čakal viac, neviem, ako to ty vidíš s ním, ale vidno, že ten tým proste šlape, hrajú super, našli nejaký ten správny rytmus, čiže Uh, za mňa asi opäť to bude jeden z tých aktuálne najlepších tímov východu. Uh, pokračujú v tom, v čo skončili, ten proste konec údoku ako keby ani neovplyvnil, že proste rýchle to vyriešili, um, veria, veria proste novému trénerovi. Uh, hrajú parádny basket, vyhrali teraz, ak, ak nahrávame, vyhrali tuším 7 zápas po sebe. Ano si... uh, veľa zápasov vyhrávajú úplne jasne, proste majú oni presne vedia, čo chcú hrať. Uh, robia presne tie veci, ktoré, ktoré potrebujú. Uh, Joe Mazzula, aby som povedal, je, je tréner, aby sme, aby sme spomenuli aj jeho meno. Uh, to je vlastne asistent útokov. asistent a majú tu dvojčku proste Tatum, uh, Brown, ktorá proste v modernej NBA je úplne najlepšie sa to podľa takto tak stavia. Tomáš, to, to, čo by chceli Clippers, keď boli zdraví, že majú Kawhi a pola, George, lebo sú to verzatílni hráči, ktorí vedia vystreliť za tri, vedia brániť vedia proste hrať viaceré pozície, vieš? U, u, tejto Tatum ešte boli také drobnosti, že musí ten ball handling zlepšiť. Uh -huh. Ale Tatum je pre mňa úplne, že sleeper na, na cenu MVP. Že vlastne to je hráč, ktorý má priemer 32 bodov, uh, má 50% strelbu, skoro 90% na šesky, trojky má 39%, že proste 7,8, 41 asistencie. Hrá jednoznačne najlepšiu sezónu v kariére, vyzerá výborne, to vidí, že on keď dostane tú loptu, tak aj, aj ak má, aj má tú strelu, aj proste tie rozhodnutia. Uh, ja nie som veľký fanúšik Bostonu, lebo nemám veľmi rád to publikum, lebo vedia aj rasistické a také veci, ano, sa o tom rozprávalo a tak ďalej, ale hrajú super basket a ukazujú, že sú najväčším favoritom možnosť Milwaukee z tej východnej konferencie a, a, veľmi môže pomôcť to, že vlastne hrali to, hrali to, v finále a proste mladý tým tam sa poučil, v čom je to lepšie. A napríklad Uh, úplne s tebou v tomto nesúhlasím uh, čo sa týka toho, toho Brogdana, to, lebo on má, on má úplne inú rolu ako mal presne predtým, on aj, je proste skôr z lavišky časovo hrá nejakých 23 minút áno, myslím. a on proste je rád, ktorý si dokáže za tých 14 bodov má nejaký ja neviem, dajme tomu 4-5 asistencií Veľmi dobrý obranca. Oni od ňou nepotrebujú to, čo možno hrával predtým, vieš, ale... Tak možno, ale, že preto to tak vnímam, hej, e, ale vie, je pravda, že sú tam Brown a Tatum, čiže... Vie si spraviť vlastnú strelu, vie, vie proste to zobrať na seba, vie, vie ten second unit proste s nimi dobre hrať. Uh, veľmi slušne rád, pre mňa taký, čo mám momentálne asi naj takého najmenej, najmenej sympatického hráča v NBA je Grant Williams, prosím, to je taký, hej, hej. taký trošku tučnočky ktorého to rosy, tore, tore, tore. Aj teraz tam aj teraz s niekým tam mal takú nasimulovaný eh prerážku alebo tak ďalej. Čo veľmi nepriemňač, že vy sa to sa kožu a možno aj Boston ne počítaj, že to tie je, je možno jeho po sezóne alebo bomba extension a určite sa nájde tým, ktorý mu dá viac peňazí. a ja neviem, či to Boston dokáže, keď má vlastne Brown na tejto má. A tej e, ja a paráta, máš také, také, také smešné vyjadrenia, vieš, ako keby že on bol uh, tej tu. Lebo alebo Brown, je to si minulú sezónu už myslím. Neviem, či si videl cez, cez toto, cez hlavín, keď bol v Batmanovskom tomto a to rozprával ako Batman a normálne na, na otázku ako Batman proste aj tým Batmanovským hlasom a, a vedľa stále Jason Tatum a hovoril, že what the hell. <laughs> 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 tak to bol také funny, fajn, vec a plus do, vieš, je brutál, že oni, oni super bráňa, super hrajú a stále ten Robert Williams, proste Time Lord nehrá, vieš. Áno, ten myslím, že ešte v november celý minimálne. Áno, ten keď sa vráti, akože Boston je kompletný tím, jasný favorit na top 4 NBA, proste keď budú zdraví, tak ťažko ich niekto zastaví, že možno s výnimkou Milwaukee. Áno. Je tam faný vec, že vlastne tretia sezóna, tretí tréner, lebo bol Brad Stevens, ktorý sa presunul do GM pozície a vlastne udoka ten viem, jak skončil. A uvidíme, no práve aby im vydržal tréner aj viac sézor. Ale robia výbornú novotu, si to bude, že, Ale áno, je to že super. spravili veľké zmeny na tom realizačnom týme, že Danny Ainge proste skončil, Brad Stevens sa posunul z trenerského na manažerskú pozíciu, malý údoku, ktorý skončil proste po neslavných veciach, Mazula to zobral proste na... a stále to funguje, že vlastne majú je to, že... Boston je príkladom toho, ako sa má skladať tým, ako to má vyzerať, vieš. To je to, je to proste, čo si aj spomenul, že celý ten stav, Stav je akože fakt dobrý, lebo dokáže ten tréner prebrať to žezlo a ísť na, behnut na behnutom nabehnutom A druhá systéme. vec, uh, aj Jalen Brown ukazuje, že vlastne, že ho podržali. Vieš, oni, oni ho mal, keby ho dali do toho dealu za Duranta s nejakými pikmi a hráčmi, tak podľa mňa Brooklyn by to aj zobral, vieš. Uh -huh. Ale proste podržali ho v 26 rokov, tiež, 25 bol na zápas, je super co-star pre toho Jasona Tatuma hrajú veľmi dobre. To, že to je pri, lebo nie, každý hráč má to ego na to. Áno, prijal. áno, áno. A hlavne aj dobre vychádzajú a tak ďalej. A ja som... Ja musím povedať, že som fanúšik Tatuma, mi sa strašne páči Tatumova hra. To je... To rád ho ja fanúšik, lebo ho mám vo fantázii a naozaj robí mi tam veľké veci, som zatiaľ prvý, takže... <laughs> Paráda. Uh ja k fantasy som si tuším ani posledný týždeň nenastal hráčov, taký som nahnevaný, lebo mi absolútne nič nehrajú a, a zlých som stavil na čele s Karlom a Pozdravujem, nech ide do a, a čo sa týka toho tejto, mňa strašne baví aj tá, ja on pracuje s loptou, vieš, vlastne, že aj naznačí tú strelu, prihrá, strelu má veľmi peknú, netlač, pritom je výborný strelec, ale netlačí sa do toho na silu Rado spozerať, takýto hráč prosím rád. Peknú má, tak, áno, ako tak, hovoria, že Booker je taký, že nový Kobe, ale skôr, aby som videl u neho nejakú tú estetiku basketbalovú a tak. Áno, áno, je taký trošku, vy, je vyšší, je, je to, to krídlo a proste, vieš, môže to byť kľudne takto úplne, poviem, zarijem do takej tejto, že môže to byť taký vedúci rač americk, americký v NBA, v tej, tej budúcnosti mm -hmm. blízkej. Vieš, ako dobre majú Ziona, majú tých ďalších men, ale predsa len tie superstars ako LeBron, James, Kevin Durant pomaly odchádzajú, ešte dobre Steph Curry, ktorý hrá výborne, ale z tej, tej generácie tých hráčov okolo 25 rokov, lebo stále mám 24, mm -hmm. tak tejto to môže byť ten hráč, čo bude aj tou vedúcou osobnosťou, lebo aj smerom na Olympiády napríklad. Áno, no vždy sa počuším, keď viem, že vlastne Lakers radšej draftovali Lonzo Bola, a na miesto si že to tam bolo, ale tak to sú také osudy našak. Jordan bol tiež z 3. miesta draftovaný, čiže, čiže veľa ľudí si viac ešte bucha hlavu. No ale spomenul si Minnesota a tak sme rozmýšľali aj predtým, že ten experiment zbavili sa hráčov a Rudy Gobert K, KNT uh, KAT, pardon pil dobre, že som nepovedal a je tam D'Angelo Russell uh, je tam Anthony Edwards, Ant-Man ten, jak sme ho prechvalovali, tak má občas ako keby problémy. No, nefunguje to, nebudem to napínať, nefunguje to, experiment zdá sa, že nevyšiel vôbec. To je presne to, čo som, som hovoril minule. To je, že sú nejaké osvedčené veci, nejako sa hrá a ty ideš ľavo proti mu, že proste všetko do toho Goberta a tak ďalej a stalo sa to, že oni chceli pomôcť Townsovi Ta v obrane, že proste aj mal nejakého rimprotektora, ktorý mu proste pomôže, ale, ale úplne to spravili zle, lebo, lebo tam nefunguje spacing je tam podkošom pod košom je strašne, strašne plno, tam zra, ešte horšie ako mám o fantasy, takže viem, o čom rozprávam. A my, toho, sa to, aby išli, dajme tomu, pod režim Marim a donesli ďalšieho výborného hráča na perimeter, tak my sa to majú teraz bordel, end nevyzerá úplne vo forme, že proste je trochu musel schudnúť a tá Minnesota to je to je mes a to je proste Ško, škoda o tom rozprávať ne? neviem, ak by, by, to, oni napravili, lebo, lebo aj, aj tie ja si, že predstaviť, že aj tie štaristiky, štaristiky ukazujú, že ten Gobert a ten Towns rávajú lepšie, keď jeden z nich na lavičke. Áno, dokonca základná peťka uh, o tým myslím, že je najhoršia v celej NBA nejak čo na body vyšla, že, že nejak úplne, že je dosť, že čo porovnanie čo dostanú bodov a koľko dajú, tak úplne zle. A druhý, čo bol New York z tejto štatistike, že nie je dobrý, ale mali stále o 5 bodov viac alebo niečo v tom zmysle. Čiže naozaj, že uh, inak ako katastrofa, neviem, či to zatiaľ pomenovať. A z tejto šlamastiky neviem, jak sa dostanú. Áno. No ale vidíš, ak, uh, keď som spomenul ten New York... Uh, môžeme sa pobaviť aj o ňom, tvoj obľúbený srdcový tým. Konečne sa vlastne, to sme už spomínali, že podaril nejaký podpis hráča, ktorý že nebolo, že úplne, že tragédia a vlastne Bronson z Dallasu, čo, čo sme už viackrát spomínali, že je škoda pre Dallas. Je to však veľký plus pre New York Knicks, ktorí vyzerajú ako že nevyzerajú úplne, že zle v tejto sezóne, alebo jak to povedať opatrne. Uh, vyzerajú. <laughs> tak sú na desiatom, berem to tak, že play in pozícii. Tak to poviem. Uh, štatistiky klamu, lebo majú to skoro 50%, ale pozeral som nedelú ten zápas o klamov, dostal 145 bodov doma. Do roz... a pritom v prvej štvrtine dali nejakých 48, či koľko? Takže nik, nik zrali dobre v útoku, ale absolútne nebránili a dosť bolo Tibudova. Presluhuje, už ho mali dávno vyhodiť, uh, proste ten tým hrá zle v ofenzíve, on hrá zle, zle, zle točí hráčov. Furnier zazral, Furnier ral zaznenko, 25 minút a neukázal nič. On keď netrafi trojky, tak je proste nepoužiteľný. Randl uh, Randall je lenivý, nechce sa mu odstavovať, nedoskočí lopty. <laughs> akože v útoku je to trošku lepšie, mu, to, mu ten Bronson pomohol. Beretta proste zára super zápas, potom ono posadí, nevie ho využívať. Beret proste nemá sebavedomie v niektorých situáciách. Ešte tam oni Kem... Uh, kem Reddish. Kem Reddish. Kem Reddish neraz slušne, ten, ten dobre. Plus ďalšia vec... O tom, že to nám nefunguje maj, aj medzi Tibodom a manažmentom je to, že vlastne keď chceli získať do Novana Michela, tak proste Utah jedna z podmienkov bola, že chcela toho Grimesa. Oni povedali, že Grimesa no way, že to chcú a ten hrá posledné minút. to, sú také, také tieto logické veci. Proste mali by Tibodova vyhodiť. Mali by, mali by proste teraz som počul nejaký buzz, že možno Miami by ho chcelo, že potrebuje štvorku. Mm. Ako do, dobre, je tam ten Duncan Robinson, Robinson kontrakt, ale OK, keď, keby to stálo, že zoberem Miami aj Furniera a proste zoberieš späť Duncan Robinson a nezlý kontrakt, o, tak by som to celkom brala. Ra, momentálne som už tak naklonený, že radšej dajte hrať len mladých, obytopí na Quicklyho, proste nech, nech hrajú, nech sa tí snažia. Ako, ako, sa proste takto trápiť a dostať tak veľa bodov a z Hlavne teraz ich čaká strip, tuším, 5 zápasov, kde, kde bola nevyhrávajú ani jeden. A majú veľmi ťažkú časky schedule. A proste tam nový impuls, ja neviem, vôbec ten tým bodov, vieš, akože defenzívny, ten ale... Tak ale dal že... ten tým dokopy. Ako áno, dal dokopy, tá jedna sezóna bola dobrá, ale potom už podľa mňa minulý rok preslo. To, to, je takéto, že čo som ti hovoril, že, že nerozmýšľajú taký ten krok dopredu, že vlastne toho Rendla mali vymeniť minulý rok, keď proste mal najväčšiu cenu, vieš, mali proste sa zbaviť Tibodov a potom minulom, minulom, minulom roku. Keď, pre minulého roku, keď boli aj v play-off a hrali dobre a tam ich proste Trajan Gupé v tom prvom kole play-off. A teraz vôbec si neviem predstaviť, že dobre na play-in sa to celkom dá, ale je, je proste motivácia. Ako pre, to, pre ten manažment asi motiváciu play-in je, lebo im končia čo a môžu to asi celé rozbiť, ale ale vieš, aj toho Donovan Mitchella proste nešli po ňom Olin, tak ako OK, tak keď Nechávam, to nie je hráč, potom... Tým, tým, má možnosť získať takého hráča. Áno, a proste, proste nejde keď, do toho... keď, to je hráč, keď on ti nestojí za to, aby si šiel Olin, tak potom už neviem kto. Potom proste ten, ten, Beret, niekedy dobre, niekedy zle, potom ho Tibo to posadí, chceš nejakého toho sa toho nehrávaš. Čiže zase to je taký mes a zase nie sú vôbec optimista, optimista aj pri tom, ako prehrali. Prehrali s tak to prehrali s Brooklynom, ktorý proste tiež šetril nejaký račo, dostali tiež na budku. Čiže vôbec neviem, čo chcú, vieš. No, ako tak to vedenie uh, New Yorku malo vždy také, že ako keby mali to uprdelo, nie? Či tam sa niečo zmenilo? Áno, akože mali, ale je tam Leon Rose, ktorý proste bol tak pelinka, ten, ten, high agent, proste, ktorý mal najlepší Rád, čo majú tam toho World Wide West, ktorý ho proste hovoria, že to je najväčšia šedá eminencia NBA, že si radši ho poznajú a tak ďalej, ten mu robí asi tá druhá vec za čo ja viem, roky, alebo koľko tam je, tak to už ani na rozhovor. Mm -hmm. Čiže vlastne vôbec sa nerozpráva s médiami, čiže ani nevieš, aké majú čo si oni, vlastne aké, majú, aké majú kroky a tak ďalej. Ale ten tým nevyzerá a proste radšej by som bol, keby fakt, že vymenili tých hráčov, čo, čo majú nás peniaze a radšej nech to hrajú s mladými. Ano. Akože už keď si prirovnal niekoho Pelinkovi, tak som vedel, že, že tudy cesta nevede, že to nebude už dobré. Máme ako len taký, že v típek, že Lakers podľa mňa sú dohodnutí s Pelicans, že vlastne budú za nich tankovať, že Viktora Vembanianu, lebo tak ten je vlastne Určite draftová jednotka bude Viktor a Lakers sú jeden z najhorších tímov v NBA a vlastne Pelicans majú vlastne ten draft pick, to ešte z Anthonyho Davisa myslím, čiže vlastne bol by to ako, to by už akože tak, klinec do rakvy podľa mňa, keby sa toto stalo a asi by som sa aj smial tak trošku v duchu. Ja len, že dajte si na YouTube highlights zo zápasu z Litvou, čo hral Viktor Benbanajama, čo mal vlastne debut za Ačko, Francúzska, to je brutál, Že, litovci, litovci, tam robilo, litovci, ho ne? zdvojovali, strojovali, proste on dal trojky pod kýšom a dal tuším nejakých 20 bol 9 za 25 minút na, na polobovke. Akože tam úplne uvidíte, prečo to je generačný talent. Mm, teším sa na ňo v drese Pelikenco za jenom. <laughs> Chyták otázka, ale ty asi budeš vedieť odpoveď, hlavné mesto Kalifornie, áno. <laughs> <laughs> áno Sacramento, to, to, sú také, to sú také halušky v celé Ameriky, viacero takých. Áno, áno, že vôbec nie Los Angeles, ale Sacramento, ktoré na také, neviem či ani prekvapenie, ale pred sezónou vlastne Luka Voltena ako tréner vyzeral, vystriedal Mike Brown, ktorý vlastne bol asistent v Golden State, kedy si trénoval aj Lakers Lakers, tu už minulú sezónu, čo robili tie tu výmeny, že získali Sabonisa a takýchto hráčov, no zazda, zda, vyzerá to, že sa im to celkom oplatilo, teraz hrajú fakt výborne, Sabonis, to je dnes, čo hrali zápas, mal neviem, že 25 bodov, 22 doskokov a takto. Že 8 asistencií tuším. No, čiže totálny beast, Fox hrá veľmi dobre, uh, celkom musím povedať, že sa mi páči ten tým aj Kevin Werther tam je, čiže vyzerajú celkom fajn. Áno, začali 4 prehrami, potom sa schopili, hrajú dobre, zvládli aj k, k, ten crunch proti Warriors. Súhlasím, majú slušný tým, stále nechápem, prečo proste obetovali Tarisa Halliburtona a sadili na Foxa. Ja by som radšej vymenil Foxa ako, ako Harry Burton, lebo ten je lepší tvorca Harry, má lepšiu strelu. Fox je taký, jak to poviem, Russell Westbrook trošku, že taký ten dynamický rozhoráč, ktorý proste sa potrebuje tlačiť do koša. Ale hrajú slušne, Mike Brown, aby som ešte možno spomenul, že bol, že bol first assistant v Golden State Warriors, kde bol, bol, keď Golden State vyhral tituly a bol aj s Clevelandom ako hlavný tréner v finále. Je to hlavne obrane ladený tréner, keď dá tú defenzívu dokopy, tak to bude fajn. A to mám veľa zaujímavých hráčov, je tam aj Harrison Barnes, ktorý je proste skúsený borec, víťaz NBA z Golden State. Ale to si ešte a Spomenul si to určite, ten vyzerá možno ako najlepší podpis leta, že vlastne je to hráč, ktorý z Atlanty prišiel a hrá dobre, proste má aj strelu, je aj slušný obranca. Sabonis hrá veľmi dobre a proste Sacramento je tým v amerických profesionálnych športoch, ktorý, ktorý ťahá najdlhšiu sériu bez play-off. Čiže, Hej, čiže... hej, hey, akože je... majú také smutné, že určite budú chcieť asi niečo. Je to proste celkom halus. Neviem, Demarcus Kazin začal rozprávať, že, on by, že by sa chcel rád vrátiť do, do, do kde vlastne celú kariéru začínal. Áno. Takže to je ďalšia vec. A hrajú aj slušný basket, ja som pozeral. Dobre sa na to pozera. Majú, majú veľa, veľa dobrých hráčov. A, a oni vlastne, Malik Monk, čo tam prišiel, áno, áno. To, je, to je dobrý stres. A Richard Holmes, z toho, toho som mal rád, aj keď som si o to fantasy back, brával. Backup back center vlastne, ktorý, áno. Ktorý, ktorý je, a áno, to je trošku možno problém Sabonis v obrane, ale Sabonis je tak tvorca doskako a taký ten typický low-post pivot, že proste keď s ním vieš hrať, tak ti vie veľa dať. Aha. A môže to byť plain team, uvidíme, či sa aj posunú hore. A... Akože ja viem, prečo možno, že si pozeral ich zápas, lebo hrá tam tvoj obľúbenec, uh, Matthew Matthew Delawedová. <laughs> <laughs> jasné, jasné, shout out mojej manželke, ktorá hovorí, že ja hrám maskovo, tak Matthew Delawedová. <laughs> to, je, to, je to, áno, to je, to je, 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 je akože hrá, trošku menej možno. Ako by sa Melo si sa, sa myslím, že ani nehral. Hej, ale je, je, to celkom rešpekt, že sa dokázal že do NBA vrátiť, takže, takže, takže to je fajná. Myslím si, že minimálne je tam quality experience, vie, že vlastne vyhral titul s Lebronom, vieš, vie, to mm -hmm. obnáša. Uh, má veľa ťažkých zápasov za australskú reprezentáciu, aj na majstrovstve sveta, aj na olimpiáda. A toto vždy pomôže. Vždy to Určite pomôže. áno, že vždy niektorí tí hráči Podobného týmka máš v týme. A Sákladom, to môže byť solidné, uvidíme, ak to, jak to pôjde ďalej, ale všetci už hovorili, že konečne by sa to malo trochu otočiť. Nehovorím, že to bude na prvú šesku, v západnej konferencii tá je veľmi nabitá, ale plain tým by to v pohode mohlo byť. A myslím si, že v Sakramente by to celkom aj prijali, že vlastne to A ešte sme zabudli uh, Keegana Murrayho, aj, máčika, ktorý tiež vyzerá veľmi slušne, aj keď teraz tuším bol zranený, ale nie som si istý. No, je to každopádne také prekvapenie za mňa tejto sezóny, ale teším sa za nich, že vlastne môžu fakt uh, konečne do toho play ako dopriel by som im to, lebo to je už je, smutný príbeh. A presne pre mňa, ja vždy na to spomínam, jak som vtedy neznašal Lakers, tak, dali, dal Robert Ory tú trojku a tak... Ja aj to Sacramento, čo bol... Ale vtedy, hlavne to kvôli tomu, lebo ten ma, to Sacramento, to bolo, ma, to bolo fantu to to bolo brutalitka, tam bol ešte Vlade Diváč, bol tam... Peja Stojakovič tam, bol. Jakovič, tam bol, da Kristi ako Chris, výborný obranca, Mike Chris, Bibi rozohrávač, Chris, uh, Weber tam Chris bol. Weber tam bol, bol tam ešte... Nebol tam aj Jason Williams, by Chocolate tam nebol? To by menili za ho do Memphisu. Aha, oh, to, a, áno, do, dobre, do, okay. do, Memphisu a bol tam aj Hiro Turko Glutušky. A bol tam aj, neviem, či Bobby Jackson, ako sa volá, taký rozhoráč, dynamický. Proste veľa zaujímavé, čo hrali super basket, akože uh, Rick Edelman vtedy ako trenér, vtedy preskočil dobu, že vlastne hrali rýchlo, hrali proste aj veľa, troj, veľa trojok, dokázal sa, posúvali si loptu, len žiaľ, vtedy tam bolo to super, superstar Lakers s Kobyma a s a tam je tá legendárna táto strela, keď, keď vlastne nedoskočili tú loptu a však to vyhodil na Roberta Oriho a uh -huh. ten, ten proste dal tú výťaznú trojku, neviem, či to bol 7. alebo 6. zápase. A to myslím, že bol 6. Šie, a, a potom 7. vyhrali a proste vyhrali aj titul. Áno, hej, presne tam bolo vtedy na západe, že bolo Lakers, bolo tak silné, že tam vlastne síce bol aj výborný, bol Portland, Rashid Wally, Steve jail stí... blazers. Áno. <laughs> <Čiže> ty... <laughs> áno, čiže ty, áno. Čiže toho fakt, že to aj na tú eru raz spomínam, takže <laughs> vtedy ten basket mal takú lepšiu úroveň, čo sa týka Los Angeles. Áno. Dobre, tak ja som, myslím, že ak už nemáme nič, tak môžeme ísť ešte na nejaké otázky od našich fans. Poslali ste ich opäť celkom hojne, tak by som sa k ním dostal. Ešte dopredu chcem povedať, že uh, neberte to tak, že neprečítame každé otázky, ale predsa len niektoré veci sa opakujú a niektoré veci sme už odpovedali v minulých týchto častiach, takže... Jasné. A nemáme šancu tam všetko napchať, takže to nie je o to, že by sme niekoho preferovali, niekoho nie, ale nedá sa odpovedať úplne na všetko. No a veľakrát, ako hovorím, že sme s vami tak prepojení, že dokážeme odpovedať na tie otázky, ktoré uh, vy ste položili, tak ešte skôr, ako sme ich prečítali. Dobre, bax do finále konferencie. To sme sa už bavili, sure že, tam je... Ak, že to si myslím, že keď sa nezrania, hrajú výborne aj, aj bez Middletona, že proste keď sa im vrátia všetci hráči, majú tu to, toho žolika v podobe, v podobe uh, Inglesa, čiže vyzerajú výborne a to som už minulé povedal, že, že by ma šokovalo, keby neboli v top 3 uh, po základnej časti celého východnej konferencie. Jasné. Oplatí sa podľa vás ísť do Paríža na ten Global, global NBA, Chicago versus Detroit? Čo je, tak akože plán za mňa ísť na NBA je stále, že dobrá tak vec. Akože na NBA je vždy fajn, ako... No, uh, trošku ma v tomto nevá NBA, že to, som, to som už minulé že, tie, že jak NHL dáva parádne zápasy v normálnych časoch cez víkend, tak NBA na to úplne kašle a pritom najväčšie vedy sú európske a nedávajú a dávajú také, také trash zápasy, že sem tam sa niečo pekne, pekne, pekne podarí. Ale jasné, akože tie asi budú drahé, ale vidieť to tam, stále tam je nejaký, prečo za Glavin, uh, Demar DeRozan sú výborní hráči a, Detroit, Detroit, Detroit síce hrá slabo, ale Kate Cunningham je možno budúca hviezda a ten Ivy uh, Nováčik vyzerá tiež veľmi dobre, teraz bol Kate zranený a Ivy, Ivy tiež ukázal dynamický rozhrávač, môžu, byť, môžu, môžu, mať nejakú budúcnosť. Akože nie je to nejaký že super atraktívny zápas, ale ako ja, ja to poviem takto. Vždy je pre mňa lepšie ísť do Ameriky do, na NBA, pozrieť a tam si vybrať niečo a zažiť to tam, ako to zažiť, zažiť možno niekde v Paríži, mm -hmm. ale čo ja viem, Viktor Vembaj má možno bude v hľadisku, tak sa možno s ním odfotí človek, takže. Hra <laughs> to... v Paríži, má, to, má je, to, tam. Je to, je, to, good deal. A plus Detroit to možno bude aj draftovať. No, je tam, veľ, je tam veľká šanca. Uh, most improved player tejto sezóny za mňa zatiaľ Mark Anand alebo Tylee z Halliburton. No, ako ten Markanen je podľa mňa veľmi dobrý typ. Ten hrá naozaj, že skvelý basket. Hrá celý Utah, celý Utah hrá výborne, to je uh, Lauri Markanen, je dobrý typ z tých ostatných hráčov, Mozimproof. Uh, musím si to viac premyslieť, že na, na, na celú tú kategóriu som až tak lebo vždy, vždy, vždy si nechám aspoň polku sezóny, vieš, uh -huh. že vlastne niekto môže vyletieť na začiatku a, je... a potom to nemôže byť také, také dobré, ale ako pri všetkých vieš, ja, ja, by som napríklad povedal, že možno aj, aj Tatum to môže byť. Vieš, že Tatum má dajme tomu o 5 bodov viac, ako mal, mal proste v tej, tej prvej, akože máme do skoko, to sa musí trošku zlepšiť, ale drží si aj vysoké asistencie, čiže aj on tak môže... Pokiaľ by... na to MVP, vieš. Ale... Áno, ke, pokiaľ na MVP, akože on môže byť zaujímavý a ešte je trošku skoro, uvidíme. Haliburton Halliburton tiež výborne, v Indiane má ru, v lukách loptu, je to proste celé, celé, o ňom, celý ten tým, čiže to, to je fajn a ešte minule, minule, som toho Keldona Johnsona, aj keď sa nám to nezačalo dať slabo teraz, ale ten sa tiež, tiež enormne zlepšil. Čiže, ale ešte skoro na, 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 to, aby som povedal, že kto bude most improve player. Ľudia majú radi tieto typovacie otázky, že, že Russell Westbrook, že či six, six men of the year, ako ani nevidím moc, akože začal, tá lavička mu prospieva, možno, že bolo aj ukázané, že uh, Russell Westbrook nie je najväčší problém Lakers. Uh, Hrá fajn, ale neviem, či tým, ktorý bude mať možno, že 10% úspešnosť na konci sezóny by mal vlastne takto hrača. Muselo byť Lakers uh, na úrovni 50% výhry prehry na plain team, vtedy, vtedy si možno viem predstaviť, bol v nejakej hre, ale keď bude Lakers akože na, na, dne konferencie, tak nik, nikoho nezaujíma, že raz... Hey, hej, hej, to bolo síce tej... pekné, áno, ale že nič z toho. Čo si myslíte o Benovi, asi Simonsovi z Nets? Preberie sa, alebo už nebude znova tam, kde bol? To sme myslím, že rozoberali už aj minulé no, tam... Neviem, neviem, akože tak musí možno nejakého psychologa a tak ďalej, ale vyzerá hrozne, proste fáluje veľa, nie je taký dynamický, vôbec nechce strieľať úplne, úplne je mes. To je akože... Vôbec ja neviem predstaviť, čo by, čo by proste trebalo spraviť, aj bol, le, bol, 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 lepší. Všetko to bude asi na ohlave. Damian mm -hmm. Damien Lillard a Portland. Portland je veľmi zaujímavý. Damien hrá parádne. A on to vždy má, akože on, že ťahá ten tým sám. Už bol zranený, ale uh podľa mňa veľk, veľký plus majú to, že oni mali vždy problémy na obrane krídla a na tých krídlených pozíciách. A teraz tam majú Joša Harta, majú tam Jeremy Granta, ktorý hrá výborne, to je super, super posila, že proste on bol, Denveri bol ten third, four option, potom išiel asi do Detroitu, kde bol ten man, mm -hmm. a dával veľa bodov, ale týmu to bolo predplatné a teraz vlastne získal Portland a ktorý ho potrebuje ako nejakú co-star za Lillardom a možno Anthony Simonsom. A strašne ma baví jedna vec, to je také pre geekov, to poviem, že keď vlastne trénujete aj tí, som počal ešte podcasty, keď trénuješ tým, s tým special couchom na, na strelbu, mm -hmm. tak vlastne trénuješ nejaké, trénuješ, dávaš jasne, najviac pokusov, potom aj nejaký štýl strely a potom úplne posledná vec pre toho strelca je taká, a to si všimni, uh, Jeremy Gander háže trojky z bokov. On, on, on loptu a on, ju už drží. On ju dostáva, on dostáva do takej pozície, že vlastne ju dostáva hore na ruku okay. a iba ju tak posúva. Že vlastne nerobí žiadne, že má ten rýli really strašne rýchly. Mm -hmm. A má tak, že iba, iba tak, keď posunú tú loptu. A to je strašne na to pozerať. Okay. Toto viem, že sa vlastne, keď, keď máš skill scout na, na strelbu, tak to je úplne posledná vec, čo sa učí. Nice, to je, vidíš, to, to, sme sa niečo naučili, takže dík za info. Dobre, Tomáš, myslím, že sme vyčerpali aj všetky otázky od našich fanúšikov samozrejme chcem sa poďakovať tebe, ktorý si opäť priniesol vedomosti do, do našej show. Ďakujeme The Streets, ďaká ktorý môžeme aj robiť. Áno, majú takéto pekné tričky v rozličných farbách. Áno, nová kolekcia teraz vyšla aj, myslím, že sú tam minky aj kraťasi, čiže kľudne chodte to čeknúť na thestreets.sk alebo EU alebo CZ. Čiže odporúčame na novú kolekciu. A ďakujeme vám, že nás sledujete. Vidíme sa v ďalšej epizóde. Moje meno je Joe Trendy a so mnou tu bol Tomáš Prokop. Ďakujem a ešte by som povedal, že budúci týždeň ma čaká trip do Chicaga. Verím, že sa dostanem na zápas Bull Celtics a aj s Martinom Ančíkom trochu pochýcam, tak môžeme to v, budúcej epizóde trošku aj rozobrať, keď sa to všetko podarí. To by som bol veľmi rád, že troška aj to Chicago konečne rozobrať, lebo ľudia sa na ne pýtajú, ale sme si povedali, že po Amerike. Áno. Pane, ahoj. Čau. It's Lord. He got the to... luku. To je výborné. To, to musíš opatrne, kámo, to nemôžeš tak...